Tak, je pondělí, no a my vám přinášíme tradiční makroekonomický kalendář. Na to, na co by si měli dát investoři pozor, na to se zeptám našeho ekonomického analytika Petra Bajera. Takže Petře, zeptám se tě, co nám Ježíšek tento týden naježí? Tento týden naježí, to jsou v každom týždni hrubá makrodata. Zajtra bude najdôležitejšie sledovať rozhodnutie o úrokových sadzbách Japonskej centrálnej banky. Tam sa žiadne významné prekvapenie nečaká. Pravdepodobne tie sadzby ostanú na tom historickom minime 0,1%, pretože všetky poslednotýdnové ekonomické data nenaznačujú nejaké oživenie tejto ekonomiky, takže tam sa asi... Jasně, takže to je zítřek, co středa? No, streda ta bude dôležitejšia na makrodata. Tam bude revízia amerického HDP za tretí kvartál. Bude to už posledná finálna revízia a čaká sa nárast na 2,8%. Tým, že je to už druhá revízia, tak tiež až taký vplyv by to na tie trhy mať nemalo, pokiaľ to samozrejme nezrevidujú smerom dolu. Čo bude však dôležitejšie, tak to bude sledovať ukazateľ predaj už stávajúcich alebo existujúcich domov Amerike. A na to sme si pripravili aj graf, sa môžeme pozrieť, keď sa pozrieme vývoj za posledný rok, tu to vidíme ešte v prosinci sa predávalo cez 6 miliónov, to bol taký náznak oživenia tej ekonomiky, postupne to však klesalo a pohybovalo sa okolo 5 miliónov. Avšak v lete prišiel prepad a dostalo sa to až po 4 milióny, odkiaľ sa to ešte doteraz nejako nezviedlo, takže budeme čakať na toto číslo, očakáva sa náraz na 4,7 miliónov, čo je stále podpriemerné číslo v priemere tohto roka. Jasně, to jsou stávající domy, nebo ty, které jsou postaveny. Santa Claus nakoupil nějaké nové? To je dobrá otázka. Ten ďalší deň, práve štvrtok, bude ohlásený údaj o predaji nových domov. A tento údaj ešte možno dôležitejší sledovať, pretože ľudia, ktorí kúpia nový dom, potrebujú aj nový nábytok do toho, niektorí si na to zoberú, dajme tomu, hypotéku, takže ekonomický vplyv to má ešte väčší. A tam sa práve môžeme pozrieť už na ten graf, ktorý vychádza až z roku krízy. V roku 2006 sa ich predávalo cez 1 milión, dajme tomu, a postupne to klesalo samozrejme tou krízou. V dobe najhlbšej kríze sa ich predalo okolo 350 000, potom, jak sme videli, prišlo to menšie oživenie, avšak teraz sa to dostalo ešte do väčších problémov a čaká sa 301 000, takže to je číslo nižšie ako v dobe najhlbšej kríze. Takže každý údaj nižší od tohto by mohol privodiť opravdu problémy ekonomike. Vidíme, že nezamestnanosť a práve realitný trh vo Spojených štátoch je to najhoršie, čeho sa ekonomové a investori obávajú. Právě nezaměstnanost, tam míříme další otázka. Ve čtvrtek vychází pravidelné počty nových žádostí nezaměstnanosti. Jak to vidíš? No presne tak, my sa dozvieme ešte okrem toho čísla, ktoré sme si spomínali, ktorým tých nových domov budú zverejnené aj táto nezamestnanosť, respektíve ľudia noví, nezamestnaní. Ale okrem toho ešte bude dôležité sledovať údaj ohľadne objednávky zboží, dlhodobých spotreby. To sú čísla, ktoré firmy, ich investičné výdaje, ktoré sa nakupujú, takže to bude dôležité sedieť. A navyše ešte tento posledný deň pred Ježiškom budú revidované spotrebiteľská nálada University of Michigan, takže ďalšie číslo. Takže v skutočnosti deň pred sviatkami investori by ešte mali byť mierne na pozore, aj keď sa nečakajú nejaké výrazné výkyvy, ale niektoré z týchto čísel by ešte mali udržať pozornosť investorov u týchto čísel. Jasně, takže se Ježíšek určitě ještě zapotí do toho pátka. Dobrý, další zprávy v 15:30, opening nám okomentuje analytik společnosti Atwell Richard Koza, tak se dívej.